Pre mňa je dnešná porada potvrdením, že stratégia Západu úplne zlyhala, pokiaľ ide o Ukrajinu. Napriek tomu chcem ísť v konštruktívnej atmosfére a konštruktívne pripravený na toto rokovanie, hoci z téz, o ktorých sme rokovali, ide mráz po chrbte. Že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov. Nemôžem ísť ďalej, nemôžem povedať, na aký účel a čo by tam mali robiť. My si robíme bezpečnostné vyhodnotenie takýchto návrhov a nemôžeme zabrániť individuálnym členským štátom Európskej únie alebo NATO, aby takúto bilaterálnu dohodu s Ukrajinou urobili. Rovnako však hovoríme, že sa nenaplní cieľ, ktorý sa od toho očakáva, že sa vytvorí nejaký tlak na prezidenta Ruskej federácie a na ruskú administratívu a že dôjde k nejakým ústupkom. Naopak my si myslíme, že takéto rozhodnutie je rozhodnutie, ktoré bude viesť k obrovskej eskalácii napätia.